Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu a v dnešnom videu si povieme top 5 najdivnejších a najstrašidelnejších psychiatrických liečební, v ktorých sa diali divné veci. Ja to nebudem zdržovať a poďme rovno na to. Ako prvú tu máme psychiatrickú liečebňu Penhurst. Neviem, jak sa to číta, preto som vám tu dala takto názov. Táto liečebňa bola založená v roku 1903. A je považovaná historikmi za jednu z najhorších liečební v USA. Je opradená mnohými historkami. Bývalí zamestnanci lovcovia duchov, ale aj členovia bezpečnostnej služby, ktorí budovu dodnes strážia, sa zhodli, že v budove sú počuť hlasy, ktoré však nikomu nepatria. V oknách je vydávať postavy, no v budove nikdy nikto nie je. Najhorším miestom v komplexe liečebne Penhart bola budova Devin, ktorá slúžila ako ubytovňa pre malé deti. Nachádzala sa tam aj zubná ambulancia, ktorej sa podľa výpovedí diali neľudskosť. Deťom, ktoré uhryzli svojich opatrovateľov, tu boli násilne vytrhávané zuby. V roku 1977 bola na liečebňu podaná žaloba, ktorej sa podarilo veci pohnúť a vďaka odhaleniu týchto faktov bola v roku 1987 zatvorená. Ďalším je psychiatrická liečebňa Overbrook. Neviem, jak sa to číta, znova som vám tu dala takto. Táto liečebňa bola založená v roku 1896 v New Jersey, neviem teraz. Najhoršie chvíle tu pacienti zažívali v 30 rokoch minulého storočia. Liečebňa dostávala počas hospodárskej krízy len minimálne príspevky od štátu a pacienti naozaj živorili. Podľa záznamov v zime roku 1917 umrzlo na svojich izbách 24 pacientov priamo na svojich posteliach. Keďže v celom komplexe prestalo fungovať vykúrovanie, liečebňa bola zatvorená v roku 2007 a počas vyše 100 rokov dlhého fungovania tu zomrelo vyše 10 000 ľudí. Overbrook. Ďalej je tu sanatórium Hillview. Táto liečebňa bola založená v roku 1928 v meste Newcastle v Pensylvánii a zatvorená bola v roku 2004. Je opradená hlavne strašidelnými historkami, ktorými môžete, ale nemusíte veriť. Aký bol dôvod niekoľkých samovrážd, ktoré spáchali pacienti a jeden doktor skokom z okien a strechy? V liečebni sa že vraj zjavoval duch menom Jeffrey, ktorý bol akýmsi poslom smrti. Každý, komu sa zjavil, po pár dňoch zomrel. Jedna zo zamestnankyň menom Molly zas uvádza, že v miestnosti 105, kde sa starala o Mary Virginiu, sa dejú čudné veci. Z tejto izby že vraj neodišla ani po svojej smrti. Ďalšia je tu psychiatrická liečebňa Povečlia. Liečebňa sa nachádza na malom ostrove Povečlia a stala sa domovom hlavne pre talianskych pacientov. Ostrov každý považuje za prekliatý. Ešte počas rímskej éry keď sa Európu preháňala čierna smrť, sa na tento ostrov izolovali ľudia s týmto ochorením. Ak človek prejavoval čo i len malé príznaky chorob, bol násilne odvlečený na tento ostrov, hodený na kopu s hnijúcimi mŕtvolami a upálený. V liečebni neskôr pracoval lekár, ktorý sa rozhodol, že vynájde liek na šialenstvo absurdnými metodami. Na pacientoch vykonával lobotómiu, pri ktorej používal hrubé nástroje ako ručná vrtačka, dlato či kladivo. Pacienti, ktorí od neho odchádzali, boli prevezení do zvonice, kde boli mučení. Ďalšou je to psychiatrická liečebňa Byberry alebo Bíbery, hovorte si tomu, jak chcete. Nachádza sa v Pensylvánii a bola postavená v roku 1906. Nedostatok financií však v 20 rokoch minulého storočia spôsobil rozklad ústavu a opatrovatelia si nemohli dovoliť ani len obliecť mnoho pacientov. Pacienti živorili, chodili holí alebo spali na chodbách v svojich exkrementoch. Pacienti taktiež zvykli písať po stenách. Jeden pacient tam zabil inú pacientku, rozštvrtil ju a rozniesol po celom objekte. Ďalšia pacientka sa hrala so zubami obete. Opatrovatelia tam pacientov bili, dávali im elektrošokové terapie či zatvárali na dlhodobé samotky.
Liečebňa dostala prezývku Skutočný dom hrôzy. Zatvorila sa po obhliadke v roku 1990. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, bolo to tak trošku dlhšie video. A mám na vás takú menšiu otázku, išli by ste sa pozrieť do niektorých z týchto psychiatrických liečební? Ja sa s vami lúčim a ahoj. Samozrejme nezabudnite kliknúť na tlačítko subscribe.